Dovolte, aby som vás informoval o našom stretnutí s pánom ministrom. Možno máme pre občanov dobrú správu. Máme dobrú aj zlú. Dobrá správa je tá, že po našom nátlaku zvolil termín o 6:00. My ho samozrejme kvôli našim občanom a pacientom budeme akceptovať. Zlá správa je tá, že občania tejto republiky musia takýmto spôsobom vydúpať akýkoľvek termín, keď ide o životy a zdravie týchto občanov. Takýmto spôsobom, ináč. Všetci dobre viete, že by sme sa nestretli. Margo, toho len toľko. Dovolte, aby sme aj my niečo povedali o tom, aká situácia je, čo sa týka vyjednávania a čo sa týka našich návrhov. Uplynulý týždeň priniesol 2 memorandá, ktoré z nášho pohľadu môžu tvoriť základ pre rokovania o systémových opatreniach v slovenskom zdravotníctve. Zhodneme sa najmä v otázkach protikorupčných opatrení a etických princípov, ktoré ale na druhej strane suplujú už priamo zákon, ale majú našu plnú podporu. Možnosť dohody vidíme aj v otázkach dodržiavania zákonníka práce a dofinancovania zdravotníctva po doplnení konkrétnych opatrení a postupov, ktoré by v časovom horizonte 1-2 roky pomohli vyriešiť kľúčové problémy v nemocniciach. V otázkach transformácia nemocníc na akciové spoločnosti v záujme občana a zachovania verejného zdravotníctva zostávame principiálni a nepovažujeme návrh len pozastavenie transformácie za priateľný. LOS naďalej považuje premenu nemocníc na akciové spoločnosti za prvý krok vedúci k privatizácii verejného zdravotníctva. K tomu nás vedie historická, ale aj súčasná skúsenosť so štátnymi akciovými spoločnosťami. Viete, že nás čakajú rokovania. Najbližšie rokovania s Výborom Národnej rady, ale aj s pani premiérkou v stredu, kde by sme chceli vysvetliť ešte raz podstatu svojich platových požiadaviek, keďže z doterajšej interpretácie máme pocit, že v tomto bode prišlo prinajmene k nedorozumeniu, ktoré by sme veľmi radi uviedli na správnu mieru. Nám nejde totiž o plošné navyšovanie platov všetkým lekárom, ako navrhuje minister vo svojom memorande. Našou snahou je dohodnúť sa na minimálnych platových podmienkach pre lekárov podľa jednotlivých kategórií vo všetkých nemocniciach na Slovensku. Tieto minimálne platové podmienky by mali byť napojené na objektívny ekonomický ukazovateľ, ktorým je priemerná mzda v národnom hospodárstve. Cieľom tejto požiadavky je stabilizovať personálny stav v slovenských nemocniciach teraz, ale i v budúcich rokoch. Nechceme, aby absolventi slovenských vysokých škôl, ktorých vzdelanie tento štát stojí nemalé peniaze, odchádzali po ukončení štúdia do zahraničia, ale naopak. Chceme, aby títo vyštudovaní mladí lekári ostávali pri našich pacientoch na Slovensku. Chceme dostať lekára nad hostesku, nad odmeňovanie hostesky, teda nežiadame v žiadnom prípade ministrovi 4 000 eur, ale len hodinovú mzdu 7 eur. Predložený návrh ministra Uhliarika sa k tomu ani nepribližuje a je nepriateľné. Faktom je, že existujú veľké platové rozdiely medzi lekármi v tej istej kategórii. S podobnou dĺžkou praxe, čo svedčí o tom, že súčasný systém odmeňovania lekárov nemá správny základ a treba ho zmeniť. Paušálnym pridaním k platom sa tento systémový problém nevyrieši. Nie je totiž z nášho pohľadu správne a ani potrebné navyšovať platy tým lekárom, ktorí ich majú aj v súčasnosti už vyššie. Jednoznačne ale nemožno súhlasiť ani s tým, že minister chce garantovať návrat len tým lekárom do pracovného pomeru, ktorých pracovné miesta neboli zrušené a neboli odvolaní z funkcie. Toto je pre nás absolútne nepriateľné a z princípu solidarity vyhlasujeme,
že všetci lekári sa musia vrátiť nielen na svoje pracoviská, ale aj do svojich pôvodných funkcií. Tu platí vyšší princíp solidarity. Všetci za jedného, jeden za všetkých. Na rozdiel od ministra náš návrh memoranda sme mu nedali s ultimátom, dokedy ho má podpísať, ale prišli sme a stále ešte chceme o ňom rokovať. Tu všetci občania môžu jasne vidieť, kto sa chce dohodnúť a kto chce presadzovať svoju moc, svoje záujmy a záujmy iných finančných skupín. My totižto nebojujeme len za seba. Ak by sme bojovali len za seba, tak by sme postupovali ako sestričky. A minister by sa s nami veľmi rýchlo dohodol. Ale naše 4 požiadavky to nie je len o lekároch. Ale je to boj za pacienta a za systémové zmeny v zdravotníctve s dôrazom na zachovanie verejného zdravotníctva a práva občanov pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti, ktoré je garantované ešte stále ústavou. Toto je odkaz lekárov, ktorí pre tento cieľ dali výpovede a sú ochotní ísť aj do sociálnej neistoty. To sú vlastne tí spravodliví de jure aj de facto. Chceme odkázať ešte raz pánu ministrovi, že má poslednú príležitosť s nami, ale ako s partnermi. Opakujem ešte raz. Ako s partnermi bez ultimát rokovať? Samozrejme, ak sa situácia vyvinie ináč a odmietne, opakujem ešte raz, budeme to akceptovať. Ale v tom prípade musia vedieť lekári, sestričky, aj občania, čo nastane 1.12.2011. Od tejto chvíle nebolo tomu ani ináč. Plnú zodpovednosť za zdravotnú starostlivosť a za všetko, čo nastane, preberá len a len minister Uhliarik.